Videla som niekoľko videí na Instagrame a zaujala ma možnosť prenajmu so skupením neskôr. Chcela by som sa však spýtať niekoľko otázok, ktoré som nenašla na vašej webovej stránke. Prvá otázka. Mám rezervovaný byt u developera, ktorý bude skolaudovaný za približne 3 mesiace. Zaplatila som rezerváciu, ale zmenila sa mi situácia a neviem ho po kolaudácii vyplatiť cez hypotéku. Viete mi s tým prosím pomôcť? Áno, vieme vám s tým pomôcť, po dohode vieme vstúpiť do vzťahu s developerom namiesto vás. Byt po kolaudácii odkúpime, vy ho budete mať u nás rezervovaný a následne, keď si vyriešite hypotéku, tak ho od nás odkúpite. Druhá otázka. Ak by som byt neužívala od začiatku ja, ale dala ho do prenajmu, tak ako sa postupuje? Uzatvoríte s nájomníkom zmluvu vy alebo ja? Áno, je to možné, na základe zmluvy a predchádzajúcej dohody s nami si môžete uzavrieť zmluvu s nájomcom vy. Ďakujem aj za tieto otázky, verím, že vám naše odpovede pomohli a ak máte záujem sa dozvedieť aj niečo